Dobrý deň a vítajte pri ďalšom videu s magazínom Touch IT. 160 gramov, 5 W elektrická spotreba. Aj takto môže vyzerať počítač, ktorý sa uplatňuje predovšetkým na školách. Je to technológia, ktorá sa označuje Sino Cloud Client. A keďže na školách, tak sme tu. Je to stredná priemyselná škola dopravná v Trnave a ideme sa pozrieť na to, ako to reálne funguje v praxi. Poďte spolu s nami. Nachádzame sa v našej verejnej župnej škole, strednej priemyselnej škole dopravnej v Trnave a sme v miestnosti, kde pre potreby nášho stredného školstva máme unikát. Pre mňa je dôležité pri tejto veci povedať, než poviem, čo to konkrétne je, že je to slovenský výrobok. Na to som hrdý a som veľmi hrdý na to, že pán riaditeľ školy sa rozhodol toto u nás implementovať. Študenti na strednej priemyselnej škole dopravnej v Trnave sa stretávajú s unikátnou technológiou na vybavenie IKT učební, technológiou Sino Cloud Client. Je to technológia, ktorá nahrádza potrebu bežných počítačov v učební a nahrádza ich takýmito malými zobrazovacími jednotkami SC Client. Každá táto jednotka je cez LAN sieť pripojená na centrálny server, ktorý jej dodáva kompletný výpočtový aj grafický výkon. Študenti nevnímajú v podstate žiaden rozdiel. Každý pracuje samostatne v známom operačnom systéme Windows, spúšťajú sa 2D, 3D aplikácie. Naša platforma je pripravená na rôzne typy 2D, 3D programov, ako je AutoCAD, Archicad, SolidWorks, Rhino, Revit a tak ďalej. V podstate študent ako taký potrebuje monitor, klávesnicu, myšku. Vieme sa vlastne pripojiť cez zostávajúce USB porty aj na nejaké tlačiarne, prípadne to môžu byť nejaké sieťové tlačiarne alebo 3D tlačiarne, takže tá pracovná stanica je absolútne plnohodnotná, ako študenti sú zvyknutí. Je to výhodnejšie vzhľadom na v podstate nulovú poruchovosť komponentov. Ako som spomínal, nenachádzajú sa v SC Clientoch žiadne pohyblivé súčiastky, takže tá jeho životnosť je minimálne 10 rokov. A ak potrebujeme vyšší výkon, upgradeujeme iba jeden centrálny server, čo je zlomok nákladov, než kúpa nových počítačov do celej učebne. Konkrétne v tejto inštalácii je teda ten server umiestnený vedľa, bola to požiadavka školy, bol ten server vlastne robený na mieru pre ten daný kabinet, ale v zásade pre každú školu platí, že môže byť umiestnený kdekoľvek. Je to závislé iba na danej sieti v škole. Pre túto platformu Cloud Client sú ideálne školy, ktoré využívajú náročnú grafiku. To znamená a priori stavebné školy, geodetické, strojárske, toto je konkrétne dopravná, ale ako môžete vidieť na tých výkresoch, využívajú sa tu náročné programy ako AutoCAD, Inventor a tak ďalej, takže všetky školy, ktoré používajú náročnú grafiku. My každú školu inštalujeme na kľúč, to znamená konkrétne nainštalujeme všetky programy, robíme virtualizáciu, vytestujeme celý systém u nás v laboratóriu a takto vlastne pripravenú zostavu prinášame na školu, ako to bolo aj v tomto prípade. To zapojenie na samotnej škole je pár hodín, okamžite po zapojení sa robí školenie učiteľov a systém umožňuje aj ovládacie prvky pre učiteľa. A to žiaci úplne nemajú radi, pretože sú viac pod dohľadom, než tomu bolo pri tých pôvodných staniciach, pretože učiteľ dokáže vidieť každý jeden monitor, každému dokáže vstúpiť do jeho pracovnej plochy, aby mu pomohol, prípadne niečo zablokoval. Samozrejme vie ovládať internet, vie ovládať USB porty, má veľmi jednoduchú distribúciu a zber zadaní. By som to prirovnal, ako keď dáte písomku na stôl a zoberiete, takže aj všetky testovania sa u nás robia veľmi rýchlo a efektívne a takisto aj čistenie samotného systému jedným klikom. Ak si študenti nasťahujú na svoje plochy materiály, ktoré už nepotrebujú alebo tam nemajú byť, tak ich dokáže učiteľ jedným klikom odinštalovať, respektíve vymazať. Tak rozhodne je to pre nás prínos. My sme sa rozhodli pre toto riešenie, že už pred 2 rokmi sme vyskúšali túto technológiu aj keď v menšom rozsahu. Keď sme zavádzali elektronické triedne knihy, tak sme v tej prvej fáze mali v triedách tie najstaršie počítače ako učiteľské a vyskúšali sme túto cloudovskú technológiu. Tam sa to osvedčilo a potom ma pán župan na porade riaditeľov oslovil, že či by sme to nechceli vyskúšať s nejakým väčším výkonom, tak sme vyskúšali na tento učebný odbor, kde sa učí teda AutoCAD, Inventor a teda trošku náročnejšie programy na server a zatiaľ je spokojnosť z našej strany. Áno, myslím si, že je to prínosné. Ten študent nemá teda počítač, má len klasický monitor v podstate pred sebou, čiže šetrí sa miesto a učiteľ môže lepšie manažovať prácu študentov z jedného učiteľského pracoviska. Výhoda je teda, že server je v inej miestnosti a všetky softvery sú nahrané na tom serveri.
No tak ste to videli spolu s nami. Technológia Sino Cloud Client dokáže zabezpečiť vyššiu efektivitu, ušetrí peniaze a takisto prinesie jednoduchšiu možnosť upgradeu na vyšší výkon. V tomto prípade sme to ukázali na príklade vyučovacieho procesu, ale som si istý, že sa uplatní aj v iných technológiách a iných oblastiach. To je všetko. Pokiaľ sa vám páči toto video, nezabudnite na odber, rovnako nás poteší aj váš like. Zatiaľ sa majte pekne a dovidenia.